Počúvajte ma, moji milí, čo sa mi dneska stalo? Tak ja som úplne, že na nervy, lebo to ja už nevím, no ja už to nedávam. A počúvajte, čo sa mi stalo? Tak ja som došel do roboty. Reku, budem robiť, ne? A hovorím majstrovi, reku, však daj mi teda robotu normálnu, jak robím, a nech robím. A on že dneska nebudeš robiť, že jak nebudem robiť, ja chcem robiť. A on že budeš robiť, ale popolúcha. Ja že čo? A on že popolúcha budeš robiť. Ja že, a to jak sa robí? A on že, však uvidíš. Počúvajte, ale ja už toto nemôžem, to sa nedá. O čo mi vyvedol? On mi normálne, on mi dal taký bordel mi dal, že budeš upratúvať, že čo reku? Ja? Že áno, že tam je metla, až môžeš začať upratúvať a zametať a nevím čo. A ja kúkam na nože, tebe drbené, ako ja som nezametal, ani nepamätám však, čo som ja, zametačka, Poláka. Ja som zametal, ja nevím, možno 85. alebo 6. naposledy. Ale to vtedy bolo, keď Trbláčer robil. Ale vtedy to všetko pekne svícilo aspoň, ne? Ako všetko blikalo. Tak bolo vidieť na všetkú špinu. A bola sranda, lebo ja som mal takú metlu, ale to bola taká metla, sa volala, že mechanická, to si ešte pamätá, títo mladí ľudí už možno ani nevedia. Ne táto elektrická, hovorím. Tí všelijaké počítačové metle, čo sa lítajú. Ja hovorím mechanická, vieš čo to je mechanická? To je taká, že jak dneskaj točí tá metla sama od seba, že ide, ne, ako a sa točí a zametá a krúci tými chlpami, alebo čo to tam má nohy, alebo ja nevím. A včul, to bolo také isté, ale my sme ešte nevedeli, že to takto môže fungovať. Tak sa vyrobilo také, že to bolo také kúzelné, také palici, bolo také zarídený a s tým si musel chodiť hore, dole, tam boli tiež také nohy, alebo čo to bolo, také štetiny. No a čo si, jak si s tým chodil, hore, dole, jak debil, ne, ruky boleli, všetko, nohy, hore, kríže, totok. A si s tým chodil, jak primitív, ne? A ono to hovno zametalo. To nič nezametalo, ale my si sa nachodili jak také hovado. A ja si myslel, že lice zametáš, lebo to sprostí komunisti, jak vymysleli, tak to bolo také isté sprosté, jak oni. A Amerike už mali títo všelijaké elektrické metle a lítali na tom, alebo ja neviem, čo s tým robili. A my furt títo mechanické, čo nič nezametalo, len sa narobil pri tom jak primitív. A špina bola aj tak na zemi a potom si sa nasrala, musel si zebrať druhú metlu, takú normálnu metlu a si to musel pozametať, lebo tam blbosť, tá nič nebrala, ne? No, a včul,
čul, a majster mi hovorí, že a zeber si, a ja, že a nebudem, a on, že musíš, a ja, že hýbaj do rici, a on, že ja to vyhodím, ja, že tak dobre, no, tak budem zametať aj teda, no už keď som aj nezametal, nevím koľko. No, ale to by ani tak nevadilo, že by som zamatal, však aj tak nevím zamatať, takže som zamatal, aj keď nevím, ne? No, a potom, jak som akože dozametal, a keď som nič nedozametal, lebo však nevím, no a ja hovorím, že master, že čo má že robiť, ne, akože daj mi nejakú robotu, ja sa nudím, a že tak budeš tu tak prekladať také veci, a ja, že jaké, ne? A že, no tak tu máš toto, také krabice sú tam, a budeš to trídiť, a všetko to roztrídiš, a urobíš, a spravíš, a nevím čo, a porádek, a hýbať do reci, a ja nevím ani trídiť, ja som nikdy netrídil, čo som nejaká trídička, alebo čo? No, a čo, aby to tam ukázal, a viete, čo tam bola? Tam bola šroby, matky, podložky, blbosti, všelijaké, Ježišmaria, všetko nakope. Však kúknite si obrázek, vám sem dám, však to bola tragédia a to ani vám všetko neukáže, lebo vás porazilo jak mňa. No, a čuli, a keď som to zbadal, tak ja som normálne vysočne utečen z roboty, ale on tam bol, to ma videl, tak som nemohol utísť, ne? Ako, však musím bolo čo robiť do prdele, ale ako mne sa, ja som bol úplne z tej hovrici, akože, a ja hovorím, ty vole, a on sem urobil normálne popolúcha, a ja čo som, ako nejaký holub, že tu budem prebírať nejakú podložku tam a matku tam a šrob tam a nevím, nejakú Mariu kam, alebo čo kam, ako, ne? No, ale tak dobre, tak som to začal robiť, ne, ako, no a to bola taká robota, očúvajte ma, to radšej nech mi dá, ja neviem, kamene prekladať, alebo betónu, alebo ja neviem čo. Toto nie je normálna robota, to ani žena by nezvládla, ne ešte chlap takúto blbosť. Primitívna robota, nemám rád také roboty, primitívne, o ničom. No, a čul, ako som to musel všetko vybrať, vypopolúchovať, ako jaj, ale očúvajte, mama, ja som bol tak zehnutý, ne, nad tými hlúpostami, ako. No a čul, chrbet ma bolel, ne? Chrbet boli, čo, ríco mal, polky na štvrtky, jak sa hovorí, ne? Už ma tlačila na takej hnusnej tvrdej stoličke, som sedel. 2 dní som to preberal, 2 dní! A ja včera idem domov, a ja normálne, už sa mi z toho tak oči krížili, že ja som z jednej cesty videl 2. Ja som nevedel, po ktorej ceste mám ísť, tak vždycky som musel zavrieť jedno oko, aby som videl len jednu cestu, lebo ja som bol taký vykrížený a som už nedával. Sa mi normálne oči zapotili a sa mi dokrížili a ja som išiel domov celý dodrbaný. Jak také hovado, víte čo, to je nejaká robota. A potom, ja v noci, ja keď som v noci išiel, víte, ja tak spím, že takú tmu si urobím, ne, lebo ja nemám rád svetlo v noci, aby svícal do očí a potom nevím spať. Tak ja si vždycky takú tmu musím urobiť. A keď mám tú tmu, tak spím, ne, no lenže, jak som včera hovoril, či kedy som to, prečo som to hovoril, ja už neviem, kedy som to hovoril. Tak ja vždycky si posedím na tej terase, si vylúcham nejakého toho pivčiska, ne? A potom, no, nekedy, no, lebo volakedy si dám 3, no, volakedy si dám len 2, nekedy sa mi 1, no, ale to málo kedy, väčšinu si dám 3, no. Lenže, keď si dám 3 piva, tak potom sa mi v noci chce šťať. A mňa o 2 v noci tlačí mechúr Boha. Čo to tu je zase? Ježišmaria. Všelijaké sanitky a požárnici. Ježiš, oni furt čo nacvičujú títo Nemci. Ja neviem, čo toto furt majú. Oni tu harašá furt. No. A čo, ale ako? Ne, akože
ma zobudilo to šťány, reku, musíš sa ísť vyšťať, ale ja si hovorím, no ani sa mi nechce moc, ale teda musím, lebo sa doštím, lebo to sa mi rozsnívalo, že sa mi chce šťať a hovorím si v tom sne, hýbaj ty dilino, zebud sa, lebo spíš, doštíš sa do postele, zebud sa ty hovado. A normálne som sa zebudil na to, že sa mi to akože snívalo a som si tak pomyslel, že sa mi to sníva, tak som potom akože sa zebudil a išiel som sa došťať, lebo by som sa došťal tam, kde nemám a potom by som v tom musel spať, ne? A to je najprv teplé, ale za chvíľu to je studené a to nechcem, no. No a čuľ? Jak som si tak hovoril, že hýbaj sa došťať, tak dobre, no, tak som otvoril oči, ne, bola tam tma, tak som hovno videl. No, lenže, víte, čo bol problém? Ja som videl dve tmy, jak sa mi oči krížili aj v noci, tak som nevidel, do hajzla som chcel ísť a nadrbal som do zárubne, lebo zabudol som to jedno oko zavrieť. Zavrel som, teda otvoril som, či ja neviem, čo som spravil vlastne, však vlastne, keď bola tma, tak mi to bolo hovno platné. Keď som mal oči otvorené, to je, keby som aj nemal, ne? No, a včúľ, tak som nadrbal do tej zárubne, hneď sa mi rča spravila na čele. Ako ty budeš vyzerať jak dinosaurus zajtra v robote, ako hovado, asi budú myslieť, že tam bijú doma, alebo ja nevím. No, a čuľ, tak som sa doplazil do toho hajzla, som sa tam vyšťal, ne? No ale naspak som si radšej zasvítil. Víš, lebo už som nechcel mať druhú bulvu na hlave, už by som vyzeral jak nejaký paroháč, ne? Tak hovorím, serem na to. Tak si teda zasvícim, no však dobre, tak som si zasvícil. No aj tak som videl dvojmofúr, no ale však išiel som potom do tej postele, som spal. Sa mi niečo snívalo, asi o tých škrutkách a matkách a ja neviem čo, lebo ráno som stával taký nasraný, ale taký, že normálne sa mi nechcelo ísť do roboty. No keby som tam dobre nezarábal, víš, že nezarobím dobre pedáze, tak tam ani nejdem, ale si hovorím, serem na to, vydržím to, nebijú tam v robote, ne, však dobre ty roba, aj ty zaplacá, aj občas dobrú robotu máš, teraz len takú blbosť ti dali, ale však to prežiješ, no. Takže takto som dopadol a nikomu to neželám, lebo to je velice hnusná robota robiť popolúcha najväčšieho na svete a už nikdy to nechcem robiť. A majster povedal, že od pondelka mi dá už normálnu robotu, lebo že som debil! A že to nevím, a ja nevím, čo chce ode mňa. Ja to tiež nevím, čo mám robiť, on mi to neukázal, a ja teraz čo mám robiť. Tam taký bordel bol, že je ten taký, je taká, ja neviem, čo ešte. A potom, jak to mám roztriediť, tak som na to vyzral, ne, a on potom nadával, a to bolo jedno. A on, že pozrel mi radšej druhú robotu, že som debil. No nech, no, ale to nemusím robiť sprostú robotu. No, ďakujem.